Asi mi neuveríte, ale ja som svetový rekord. Tu máte, počkajte, ešte sa mi to vdiguje, musím ísť najrychle. No. Jedna 8-1, a ona má, že Grill Rosa má, že 300 kg. A mám 181 kg, takže rád by som tu nastal takto, hej. Ďakujem, že som teraz stal za 181. Rád by som tam stal, aj to by som stal. Proste úplne ľahké. Takže proste, no, aby som to mal, hej. To vidíte. Proste, ono to má, že... Tak to vám to ukážem. 181 pôjde tu na... A tu na budem ja. A za glitch. Tu na. Takto no. Ešte hashtag musím povedať. Takto to. Takže, to je asi všetko. Čaute.